Čauky mňauky, zdravím vás Mišik a vítam vás pri ďalšom dieli zo 4. kola veľkej ceny Kusaby 2021. Dnes som pre vás pripravil zo 4. kola dve partie z turnaja DAK a sú naozaj veľmi, veľmi pekné, ale poďme sa už teraz spolu na ne pozrieť. Prvá partia, ktorú som pre vás vybral, hrali ju Shark 33 versus Rybka 006. No a poďme sa pozrieť, čo sa tu stalo, lebo táto partia bola veľmi, veľmi zaujímavá a hneď som si ju všimol. Hrala sa teda francúzska obrana. Bielý vymenil čiernopoľného strelca a v prípade, že vymeníte čiernopoľného strelca, veľká výhoda toho čierneho je, že ho vymenil za toho takisto čiernopoľného bieleho. Ale tu si treba dávať pozor, nakoľko tí pešiaci sú v takejto konštalácii, tak tie čierne polia v tábore čierneho bývajú veľmi, veľmi slabé. No a toto presne využil aj ten biely. Nasledovalo v partii F4, C5 a tak, ako som pred chvíľočkou spomínal, že práve tie polia môžu byť svojím spôsobom nebezpečné, tak ten biely to hneď v tejto chvíli využil. Schválne skúste si iba tipnúť predtým alebo nájsť, že akým spôsobom to mohol v tejto chvíli hneď ten biely využiť. Verím, že ste na to došli a ten biely neváhal a hneď išiel jazdcom na B5 a hrozí vlastne skočiť na D6 s nepríjemným šachom a hlavne ten jazdec tam bude taký, no, extrémne nepríjemný. Myslím, že nikto z nás by takéhoto jazdca tam nechcel mať. Nuž, asi sa nedá už v tejto chvíli s tým veľa robiť. Možno inak mal ten čierny v tejto chvíli spraviť rošádu a snažiť sa odtiaľ ako keby ujsť tým kráľom a potom jednoducho dokončiť vývin tých figur a snažiť sa nejakým spôsobom odtiaľ dostať. Ale ani tá malá rošáda by mu až tak veľmi nepomohla, lebo pre zmenu by ten jazdec nešiel na D6, ale v tejto chvíli by skočil práve na C7 a minimálne teda bude mať biely kvalitu viacej, ale zase na druhú stranu mohol by tu ten čierny ako keby skúsiť vykúzliť nejaký akože útok na toho kráľa. Ťažko povedať, ale v partii sa teda stalo to, že ten čierny šiel jasno na B6, aby teda odtiaľ to poličko C7 s dámou. No ale samozrejme prišiel jazdec D6, šach, král D8. No a tu sa začali diať veci. Teraz ten pešiak na C5 už nie je ani keď ide, takže biely získava pešiaka a upevňuje ohromné postavenie toho bieleho jazdca. Toho bieleho jazdca na poli D6, to je akože monster. No a tu sa mal s tým ten čierny nejak vysporiadať, ale problém je, že nielen, že ten pešiak vyhodil pešiaka na C5, ale ešte aj ohrozuje jasa na B6, to znamená, že miesto toho, aby čierny v tejto chvíli mohol nejak dokončovať vývin alebo niečo, tak ešte musí aj s tým jasom proste ustupovať a išiel teda jasom na A4. Toto už samo o sebe je akože strašný ťah, lebo kde ten jazdec chce ísť a čo tam chce robiť. Dáma na D4, napadol jazdca, OK. B5 to je asi jediná možnosť, ako rozumne, ide ešte možnosť LS na D7, lenže to by zase aj tuto ešte taký šach si mohol vložiť ten čierny, teda ten biely. No proste katastrofa, ale dobre, ten čierny teda snažil sa to ešte nejak držať, zahral, on išiel pešiakom na B5, no ale prišiel LS na B5, vyhodil ho proste, jazdec na C5, dáma na C5. On sa teda rozhodol, že aj obetuje už tú figuru, ale vidíte, že strelec, jazdec, dáma, to není šanca a tu je ten čierny král, to znamená, to nemôže dopadnúť dobre, navyše ten biely už v tejto chvíli má o figuru viacej. Jazdec na D7 ohrozil dámu, biely ju jednoducho vymienia, strelec na D7, veľmi prirodzený ťah strelec na D7 a teraz si zastavte video, skúste nájsť pokračovanie za toho bieleho. Áno, verím tomu, že ste na to došli. Je krásny mat v podstate v 15. ťahu, dá sa povedať, že ešte ani otvorene nie je dokončený, dáma na A5. Krásny mat, ten král vlastne vyzerá, že je v nejakom takom svojom bunkri, je obkolesený svojimi figurkami, ale žiaľ Bohu nemôže nikde teda ustúpiť
A navyše nemôže dať ani nič tej dáme do cesty. To nepríjemná situácia. A veľmi, veľmi pekný mat, že to vlastne aj ten biely našiel a neulakomil sa tu povedzme na nejaké šachy a výmeny dámy a podobné veci. Čo by tomu bielemu takisto stačilo určite k víťazstvu, ale dáma a 5 je jednoducho krásne. Gratulácia k tejto partii a poďme sa pozrieť na druhú, ktorú som vám sľuboval a tu nastalo, táto partia mala iba 5 ťahov. Pýtate sa 5 ťahov, čo sa tu preboha mohlo stať? Ja to dám z pohľadu čierneho. V podstate, čo sa tu stalo? No stalo sa tu to, že takéto otvorenie nastalo, strelec na C4, strelec na E6. Tu ten čierny, teda strelec na E6 je pre mňa taký zvláštny ťah, ja by som možno asi volil nejaké C6, alebo možno keď už tak E6, neviem. Čierny mi hral inak Honza Rusnak 2353 a bielý mi Jan Hudák 2105, takže naozaj že skúsení hráči. Nož, ale tu ten biely jednoducho sa pozabudol a pokračoval automaticky vo vývine. Možno mal aj nastavený nejaký prímus, alebo ťažko povedať. A teraz čierny jednoducho vyhral. Môžete si pauznúť video, keď chcete, ale v podstate v tejto chvíli už bol koniec partie a ten biely sa vzdal. Ten čierny jednoducho vyhodil jazdca, je ohrozená dáma a je ohrozený strelec. Biely prichádza o figuru, v prípade výmeny môžem kľudne vymeniť ešte aj dámu. Vezme o strelca. Čierny má o strelca viacej a vzhľadom na výkonnosť obidvoch hráčov ten biely to nechcel jednoducho predlžovať túto agóniu, čomu samozrejme rozumiem a v tejto chvíli sa vzdal. Toto je inak možno také poučenie, aj keď to vyzerá veľmi jednoducho, veľmi elementárne. Vidíte, že to takto úplne doslova simplexne sa dá zvíťaziť aj s hráčmi ratingu 2100, naozaj že veľmi silnými, silnými, skúsenými hráčmi, ale pointa alebo chyba, čo tu nastalo je buď teda, že biely mal príjmu, alebo je to druhá aj veľmi častá vec a to je, že máme figurky, ktoré nie sú kryté. Keby ten strelec stal na B3 alebo aj keby mal len pešiaka na B3 a kryl toho strelca, tak takáto, nazvime to galiba, sa tomu bielemu nemôže stať. Takéto jednoduché a pekné partie teda sme si ukázali zo 4. kola veľkej ceny Kusaby a verím, že sa vám páčili. Pokiaľ áno, nezabudnite zanechať like, dislike, komentár a odoberať tento kanál. Ja sa budem na vás tešiť pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.